Dobrý večer, vítam vás aj pri sledovaní športu. Začíname výborným úspechom mladých umeckých tenisových nádejí. Laura Roháčová sa na americkej Floride v kategórii starších žiačok prebojovala až do štvrtfinále. Triumfovala aj na medzinárodnom turnaji v Holandsku. V dvojhre prehrala až vo finálovom dueli a v štvorhre sa stala víťazkou turnaja. Výborný úspech dosiahol aj Humenčan Ivo Gondor na halových majstrovstvách Slovenska. V kategórii mladších žiakov sa v dvojhre prebojoval až do finále, v ktorom prehral s Pálovičom 4-6 a 0-6. V 20. kole 3. futbalovej ligy zvíťazili muži ŠK Futura Humenné nad FK Spišská Nová Ves 1-0. V sobotu 6. apríla sa domáci futbalisti hrajúci v bielých dresoch predstavili opäť v dobrom svetle. Už v 7. minúte po autovom hadzovaní si loptu spracoval Stanislav Karnaj, šikovne sa uvoľnil medzi dvoma obrancami a krížnou strelou prekonal brankára hostí. Po úvodnom gole Humenčania aj naďalej hýrili aktivitou. V 15. minúte po rohovom kope Mareka Mihoka hlavou odvrátil hostujúci obranca a lopta skončila na brvne superovej brány. V 30. minúte po ďalšom rohovom kope Legdan na loptu nedočiahol. V 34. minúte rozhodca nepostrelil hru rukou v strede ihriska v podaní hostujúceho hráča. Následným krížnym pásom za humenskú obranu došlo k prečísleniu domácich obrancov a Peter Jakubčo zachránil len za cenu nedovoleného zákroku, za ktorý uvidel červenú kartu a musel predčasne pod sprchy. Napriek oslabeniu hrali domáci aj naďalej výborne a do konca prvého polčasu si vypracovali ešte niekoľko gólových príležitostí. Ale umiestnenú strelu Voroňáka kryl brankár hosti a hlavička Parosku v 41. minúte bola nepresná. Po zmene stran Spišiaci zatlačili a v 76. minúte lopta aj skončila v sieti Brudňakovej brány, ale postranný rozhodca signalizoval offside. Ďalšiu veľkú príležitosť mali hostia v 81. minúte, ale Peter Šuliak zastúpil prekonaného domáceho brankára. Aj vďaka obetavému a taktickému výkonu si domáci futbalisti pripísali už tretie víťazstvo v jarnej časti tretej ligy. ŠK Futura Humenné zvíťazili nad FK Spišská Nová Ves najtesnejším rozdielom 1-0 po polčase 1-0. V sobotu 6. apríla sa v priestoroch telocvične gymnázia armádneho generála Ludvika Svobodu uskutočnil druhý ročník medzinárodného futbalového turnaja veteránov. V zmysle dohody o spolupráci medzi odborom školstva Prešovského samosprávneho kraja a odborom školstva a športu Brestskej oblasti v Bielorusku zorganizoval poslanec PSK Ivan Hopta už druhý ročník medzinárodného turnaja futbalových veteránov. Vzájomné súboje odohrali 4 mužstva pod prísnym dozorom rozhodcovskej dvojice Tkáč Jakubov. Domáce uspriateľské mužstvo Vyhorlat Humenné nastúpilo v zostave. Marek Dirbák, Miroslav Pažur, Vladimír Koťo, Robert Gamboš, Peter Farkáš, Ján Bílik, Anton Vojtko, Jan Harvilčák, Vladimír Kryš a Marian Schwarzbacher. Druhý domáci tým pod názvom Oblasť Medzilaborce reprezentovali Vladimír Cepko, Ladislav Vasilenko, Michal Ziatik, Leonid Kocurišin, Vyťazoslav Lukáčik, Ivan Pajtaš, Marian Lopata, Valer Podolský a Andrej Bača. Štvoricu účastníkov doplnili dve bieloruské družstva, Zubr Brest A a Zubr Brest B. V úvodnom zápase sa medzi sebou stretli dve bieloruské mužstva. Úspešnejšie bolo Ačko v červených dresoch, ktoré porazilo svoju rezervu 9-6. Raritou tohto stretnutia bola skutočnosť, že za bieloruské Bčko v brane nastúpil humenský podnikateľ Oskar Balogáč, ktorý chytal v životnej forme a aj napriek tomu, že jeho družstvo prehralo, svojím výkonom zabránil mnohým ďalším gólom. V druhom súboji o postup do finále sa stretlo mužstvo Vyhorlat Humenné, hrajúce v zelených dresoch, s týmom Oblasť Medzilaborce. Medzilaborčania po prvom polčase viedli 0-1 a naplňali tak úlohu mierneho favorita. V druhom polčase však humenskí veteráni zapli doslova na plné obrátky, strelili 2 góly a tak nakoniec vyhrali 2-1. V finále medzi domácim Vyhorlatom Humenné a Zubrom Brest A malo zaujímavý priebeh. Spočiatku jasne dominovali Humenčania, no neskôr bieloruskí hostia sa na nich dotiahli nielen hrou, ale aj gólmi. Zvýšenou bojovnosťou však nakoniec celé stretnutie rozhodli vo svoj prospech hráči Vyhorlatu Humenné, ktorí zvíťazili 6-4 a stali sa tak celkovým víťazom tohto zaujímavého turnaja. Na druhom mieste sa umiestnilo bieloruské mužstvo Zubr Brest A. V súboji o tretie miesto jasne zvíťazili Medzilaborčania nad rezervou Zubr Brest 5-1. Najlepším strelcom turnaja sa stal domáci Marian Schwarzbacher. Odveta tohto zaujímavého podujatia sa uskutoční v júni v Bielorusku. V poslednom zápase sezóny prehrali basketbalisti 1. BK Humenné s Abovijou Košice 54-77. Úvodných 5 minút zápasu naznačovalo, že Humenčania v bielých dresoch môžu nad superom zvíťaziť. Hostia ale šnurov 12 bodov vývoj otočili vo svoj prospech.
presadzovali sa ich vysokí hráči pri podkošovej hre a úspešní boli aj v streľbe zo stredných vzdialeností. Sympatické na domácich bolo, že bojovali o lepší výsledok až do konca, ale nedorozumenia v obrane a množstvo nepremenených trestných hodov využili Košičania vo svoj prospech. Bojovnosť na kvalitného supera tentoraz nestačila a tak sa v 25. kole druhej basketbalovej ligy pod domácimi košmi prekvapenie nekonalo. Prvý beka Humene prehral s týmom Abovia Košice 54-77 po štvrtinách, 16-21, 9-21, 14-23 a 15-12. Najviac bodov v dresoch Humeného zaznamenali Lošak 18, Burič 13 a Ivanko 9. Stolní tenisti EŠK-ST Humenné A vstupujú do barážových zápasov o zotrvanie v prvej lige z 10. miesta. V sobotu 6. apríla odohrali stolní tenisti Humenného posledné dvojkolo základnej časti. V prvom stretnutí remizovali v Rimavskej sobote 7-7, keď body za EŠK-ST Humenné zaznamenali Serbak 2,5, Stojak 2, Fink 2 a pol bodu pridal Novák. V druhom sobotnejšom zápase už boli Humenčania úspešnejší a porazili družstvo Geolog Rožňava B 9-5, pričom za Humenné 3,5 bodu získal Serbak, 3 body pridal Stojak a 2,5 bodu si zapísal Brnčal. Humenčanom už skôr ako pred týmito záverečnými duelmi bolo zrejme, že sa baráži o zotrvanie v súťaži nevyhnú. Od polovice odvetnej časti sa tak sústredili na udržanie si 10. miesta, ktoré im baráži zaručilo výhodnejšiu pozíciu. V nej sa stretnú týmy, ktoré sa po základnej časti umiestnili na 9. až 12. mieste. Na 9. Geolog Rožňava B, na 10. EŠK-ST Humenné A, na 11. MŠK-ST Krompachy A a na 12. STK Stadex Košice A, pričom žiadny z týchto celkov nemá istotu záchrany. V prvom barážovom stretnutí si zmerajú sily družstva na 9. a 10. mieste, teda Geolog Rožňava a EŠK-ST Humenné. Víťaz tohto stretnutia má zabezpečenú prvoligovú príslušnosť aj pre nasledujúcu sezónu. V druhom stretnutí nastúpia proti sebe družstva na 11. a 12. mieste, teda Krompachy a Stadex Košice s tým, že porazený sa so súťažou rozlúči. V poslednom barážovom stretnutí sa potom o ďalšiu prvoligovú miestenku do budúcej sezóny stretnú porazený z prvého a víťaz druhého súboja. Pre Humenčanov to znamená, že ak by aj v prvom barážovom stretnutí o zotrvanie v súťaži neúspeli, budú mať možnosť zachrániť prvoligovú príslušnosť pre Humenné v tom druhom. Všetky stretnutia sa odohrajú v jeden deň, 20. apríla v stolnotenisovej hale Geologu Rožňava. Najmenší humenskí hokejisti dosiahli na veľkonočnom turnaji veľmi dobré výsledky. V dňoch 30. a 31. apríla na turnaji v Košiciach hokejoví tretiaci príjemne prekvapili a v závere sezóny dosiahli nečakaný úspech. Vo vzájomných súbojoch nezaostali za súpermi z miest s oveľa väčšou hokejovou základňou ako je Humenné. V prvom zápase zdolali HK Spišskú Novú Ves 21-9. V ďalšom dueli si zapísali víťazstvo nad Bečkovým tímom Košic 11-8. V treťom zápase proti Martinu chýbalo Humenčanom trochu šťastia pri golových koncovkách a v stretnutí podľahli 7-17. V nedeľu prvý zápas Ačkovým tímom Košic bol v režii mladých Humenčanov, ktorí mali viac hry, dokonca supera prestrieľali, ale golovo sa im nedarilo a nakoniec prehrali 8-16. Posledný zápas s Popradom bol súboj do poslednej sekundy, keď po prvej tretine za stavu 5-5 sa začínalo odznova. Super viedol o gol 5-6, potom Humenčania vyrovnali na 6-6. Záver duelu s Popradom už patril hráčom MHK Bemako Humenné, keď sa dvomi gólmi ujali vedenia 9-7. Poprad ešte korigoval výsledok na 9-8, ale bojovnosťou dokázali mládežníci z Humenného poraziť favorita turnaja. Veľká radosť na strane rodičov a hráčov však trvala iba krátko, pretože o 2. a 4. mieste medzi Humenným, Popradom a Martinom pre rovnaký počet 9 bodov rozhodoval posledný zápas turnaja medzi Košicami A a Martinom. Hokejová matematika bola pre Humenné nespravodlivá, keď po prehre Martina skóre odsunulo Humenčanov až na 4. miesto, a to až za Poprad, nad ktorým zvíťazili. Najlepším strelcom turnaja bol s 25 gólmi vyhlásený Humenčan Pavol Štetka. Úspechom mladých hokejistov sú víťazstva s Popradom, Spiskou Novou Vsou a Košicami B. Zdá sa, že v Humennom začína vyrastať generácia, ktorá má šancu v nasledujúcich sezónach držať krok aj s vyspelejšími súpermi.
Priaznivcov volejbalu pozývame podporiť obhajcu titulu domáci tým EŠK Chemes. V sobotu 13. a v nedeľu 14. apríla v Mestskej športovej hale sa totiž o 18. hodine začnú prvé finálové zápasy medzi EŠK Chemes, Humenné a VT Unicef Bratislava. Ak by ste si však zašportovali radšej aktívne, tak v sobotu 13. apríla vás pozývame na humenský kros. 12. ročník bude štartovať na Orechovej lúčke a prihlásiť sa môžete na základnej škole Hrnčiarskej aj priamo pri prezentácii. Vítaní sú žiaci základných aj stredných škôl, dorastenci, juniori, ale aj muži a ženy. Dnes je to zo športu všetko. Ďakujem vám za pozornosť. Dovidenia.